Vítajte u tohto videa bude druhá časť ukážky mojich popiek. Odporúčam vám si pozrieť najskôr prvú časť až potom túto. Táto časť bude čiste s Marvelovskými popkami, takže dúfam, že si toto video užijete, dajte si k tomu dačo, čo máte radi, sadnite si a kúkajte. Takže, prvú popku si ukážeme, dúfam, že uvidíte, sa volá, že Beta Ray Bill. Je to figurka, ktorá mi padla, keď ste videli teda minulý diel, tak tam som rozprávala o blind box, takých mystery boxoch, z ktorých padajú akože figurky. A tie predtým som mal objednané z Blindboxu, ale toto je pre mňa unikátna figurka, lebo som bol priamo v Prahe v Blindbox predajni a kúpil som si ten mystery box a padol mi tam tento, takže toto asi neprejdem. Je to veľmi pekná popka, úprimne ja sa celkom dosť vyznám do Marvelu, lebo som videl akože reálne úplne všetky filmy a seriály a bolo mi divné, že som vôbec nevedel, čo je toto a potom som zistil, prečo to neviem, a je to preto, lebo tento typ je väčšinou iba v komiksoch a taký nejaký proste animátor, čo teraz možno, že nikdy nie sú, a je to proste kvázi Thorov, kvázi typek, ktorý bol hoden akože Stormbreakera, nie Gladiva, ale Stormbreakera. A tuto sa viete pozrieť, tu má na obrázku aj ten Stormbreaker. A je to preto, lebo on je proste, preto má taký gladiátorský oblek, lebo on na svojej planéte, tak proste je tam zachránca proste a podarí sa mu, aby proste získal ten, aj proste kamarát s Thorom, ale nechcem tomu odpísať, lebo to video zase mám 20 minút. Dobre, ďalší, to bude Iron Man z Civil War. Ten film bol veľmi dobrý, táto figurka je pekná. Ja celkom zbieram Iron Manov, ešte ich bude celkom dosť, takže tak, na toto Iron Mana môžem povedať len to, že som si ho kúpil. Myslím, že v nekonečnej Vebrovej sme boli ze Svom asi nejaké veci a ja som tam toto videl, tak som ho hneď vysmatol. Kúpoval som ho spolu s Michaelom Myersom, ktorého ste mohli vidieť v prvej časti vlastne tejto ukážky popiek. Takže môžeme ísť ďalej. Ďalšia figurka je Sylvie z Loki Season 2. Season 2? Neviem, ona bola myslím aj v jednotke, alebo iba v ja neviem, videl som ten seriál, bol veľmi dobrý, len keď, ja neviem, môže sa stať, že, ja neviem, vymýkate jednu epizódu, tak a idete na ďalšiu, tak sa úplne, že vôbec neviete, o čom to je, lebo tam proste musíš sa zakúkať do každej epizódy, aby si vedel ten celý lore, ten celý príbeh. Takže keď si to pustíš do pozadia, tak absolútne nemáš šajnu, čo sa tam deje. Ale táto postava bola celkom cool, len Loki coolovejší, takže myslím, už Loki. Potom je tu She-Hulk. She-Hulk je, asi jeden z takých najlepších Marvelovských takýchto seriálov to urobili, lebo proste ja neviem prečo, máme základného Hulka a oni ešte potrebujú urobiť nejakú She-Hulk. Zrazu má Hulk nejakú sesternicu alebo čo to je, zrazu má Hulk diecko, no proste to je strašné. A proste neviem, prečo takto komplikujú ten seriál, bol úplne na nič, aj som pozeral rôzne recenzie, že ľudí to môže bavilo, ja som pozeral tu jiný a tiež ma to nejak strašne nebavilo, hej. Jediné, čo sa mi tam páčila, proste tá zápletka, jak tam Hulk trénovala toto, že jak sa ona vyvíjala, ale to okolo toho s tým Abominationom a toto. Takže mi to také proste divné, hej. Mám svoj názor proste. Ďalšia figurka je Doctor Strange. Keby som vám vedel vôbec povedať, že odkiaľ figurku mám, neviem odkiaľ figurku mám, ale je veľmi vzácna. Je to Doctor Strange je určite kúkajte. Jednotka Doctor Strange bola veľmi dobrá a tie paralelné svety, neviem, jak sa to volalo, dávam to tuto vedľa, tak tá dvojka bola taká divná, že prestovali tam tými paralelnými svetmi, bola tam nejaká ďalšia typkyňa a Wanda bola zlá a ona umrela a takéto veci. Takže mne sa to moc, tá dvojka už nepáčila, toto je figurka z jedno. Takže ďalšia figurka je Thanos, tu som dostal od Tčka, ktorého tiež si nepoznáte, dostal som ho na národky. Tčko vlastne riadí, keď som s ním, tak on vlastne rieši kameru, natáča nejaké veci a tak hej. Táto postava je proste pekná a kúpil ju on býva v Lučenci a kúpil ju vlastne, jak máš tam, je taký obchod, ktorý si urobili typci, ktorý sa tam zrušil vlastne obchod. Myslím, že to bol Brno alebo čo, on mi o tom rozprával, že sa tam zrušil nejaký tento obchod, aby gamers, kde predávali popky a veci a dvaja z toho obchodu sa rozhodli, že si urobia vlastne obchod, ten obchod sa volá PPP a síce tam ešte nemáš toľko tovaru, ale ja si myslím, že ten obchod sa rozrastie a bude dobrý, zatiaľ je tam v Lučenci a kúpil som tam túto popku a je veľmi pekná a vážim si, hej. Dobre, ďalšiu popku. Túto popku, ktorú teraz vidíte, som reálne kúpil, že kedy som ju kúpil? Kúpil som ju včera. Je to Peter Parker, dúfam, že ho vidíte. Bože, ak sa Disney Plus, tak urobili nový seriál, jak sa to volá Your Friendly, tvoj priateľský sused Spider-Man a je to animák a je to dobré, len je tam jediné, že kvázi prekresľujú tie postavy, že napríklad Osborn, ten černoch, čo tam je, tak proste v reálnom proste Spider-Man nikdy nebol Osborn proste černoch, takže nemám proti tomu nič, ale nemám rád, si proste menia razantne tie postavy, že proste máš tam bielocha a teraz tam hodia čistého proste černocha. Ja viem, že proste tých Osbornov je strašne veľa v tých komisoch a týchto, ale keď sa pozrieš na tie filmy, tak neviem, čo chcem dokázať. Inak bol ten seriál veľmi dobrý, páčil sa mi a keď som videl túto figurku, tak som si musel kúpiť. Takže tu máme dosť kusov.
Ďalšia figurka je Old Man Steve, táto figurka je dosť vzácna, ale nie že nejak strašne, ale je veľmi pekná. A túto figurku som si vytiahol z openingu, keď sme natáčali video, ktoré ste nevideli, lebo keď sme ešte natáčali na YouTube, tak sme robili video s S-tom a L-tom a tam som si ja vytiahol túto fotku. A mne sa celkom páči, ale rozmýšľam, či neprejdem za lepšie, lebo nie som zase nejaký strašný fanúšik Kapitána Ameriku, ale že sa mi v tej chvíli páčilo a viem, že S-ko už strašne chce taký ľudí vyhozbierky niečo dobré, tak možno ju prejdem, hej. To je odkaz pre teba S-ko, hej, takže kúp si do zbierky niečo, čo vieš, že mi sa páči a máš vám benci. Tak ďalšia figurka je môj proste favorit, Dead of the Best a je to Iron Man, I'm Iron Man. Tento Iron Man je najväčšia srdcovka. Už v minulom videu, ešte minulom, ktoré natáčal S, jeho ukážku popiek, tak tam bol tento I'm Iron Man a on aj hovoril o tom, že ja ju mám vo bale a ja ju mám vo bale, ale on ju nemá vo bale, lebo to sa ten ešte nevedel. A nechcete vidieť ten šprint, kedy boli dva obchody od seba nejakých 400 metrov v Aerovej, Beloch a Nekonečno a boli sme nekonečne, našli sme toto Ironmana a boli sme v Beloch na Ironman. Ale v jednom obchode bol za 20 a v druhom za 25. Keď som si to uvedomil, tak som šprintoval, lebo v tom Belohu, kde bol za 20, alebo koľko to bolo, tak proste bolo iba jeden, takže takto by bolo ufmatol a bol koniec. A tak som šprintoval, dokonca som si aj zabudol telefón a musel som sa znova vrátiť na Nekonečna. No proste, bolo to proste strašné, ale za to figurku to len nestálo. Takže, ďalšia figurka bude Peter Parker z Advanced Suicide 2.0. Je to zo Spider-Man 2. Nie, to je hra na PlayStation. Spider-Man 2. Spider-Man 2 som nehral, poprvé, ale hral som jednotku. A ja si myslím, že je to veľmi dobrá hra. Tú 2 som teda nehral, myslím, že tá 2 už sa tam začíta, či bolo to Osborna. Tie jednotky boli Octopus a všetky to proste, čo poznáme, a potom tam tá 2 už bola o Venomovi, myslím, že. A 3 už bola ten team-up s tým, že si vedel hrať za Spideyho aj za Milesa Moralesa. To už bolo také celkom zaujímavé, ale no, proste, je to v pohode, hej. Takže mal som ešte jednu popku, myslím, že tiež zo Spider-Man 2, ale tu som prejdol. Treba som ju a ešte takú veľmi vzácnu popku za 40 € a za to som si kúpil. Ukážem vám to práve teraz. Za to som si kúpil túto popku Ironmana z tohto proste, jak sa to proste Ironmana pixelovatého a toho Ironmana, čo si prezentili I'm Iron Man. Ja si myslím, že sa to obratilo a táto figurka je pekná a proste ja si myslím, že do zbierky, keď zbierať Ironmanov, táto figurka sa hodí. Rovno môžeme dať cenovku, lebo som sa dozvedel prednedávnom, že proste nejaké slavnejšie zbierateľe nemajú radi, to tam proste necháme cenovku. A ešte k tomu, keď cenovku nejaké dobe nedáte dole, tak vidíte, teraz mi išlo celkom ťažko, ale ja neviem, o 5 týždňov vyložiť ešte ťažšie, ale ja som mal pokúde, som nedával dole tú nálepku a išlo mi to strašne dobre, takže tak. Dobre, ideme na ďalšiu. Ďalšia pokiaľ bude prekvapivo Iron Man. Toto je Iron Man, môžete vidieť, kde som mal na popky, to bolo už aj v minulom videu, som to spomínal, toho Lard Leda, čo vo minulom videu, ako som videl, to si proste, veľakrát povedal. A táto figurka sa mi páčila preto, lebo proste je taký neonový a vrát strašne Iron Mana, ktorý som sa proste objednal. Dobre. Ešte tu mám 1, 2, 3, 4, ešte 5 kopiek reálne. Dobre, ideme ďalej. Ďalší Iron Man a toto je Iron Man Mark 5. Je to z Infinity Ságy a rovno, alebo viete, túto som možno, tú nálepku si to nechám, lebo to mám z Forbidden Planet Megastore v Londýne. A táto figurka, mám ešte jednu, ktorú vám ukážem v ďalšom videu, tá bude rozbalená, lebo sa mi ťažké v Londýne, keď mi išiel v Big Bene, tak sa mi úplne tá krabička roztúpala a musel som to vyťahnuť a iba sa to položiť. Takže neviem, možno keď tam nájdem ešte ďalšiu identifikáciu z toho, že je to z Forbidden Planet Megastore, tak to dám dole, keď nie, tak nie. Dobre. Ďalšia figurka je King Daredevil. Ja teraz som začal pozerať ten najnovší seriál Daredevila, Daredevil Born Again, tak sa to volá. Ten prvý seriál, čo bol ešte na Disney, tak ten som nepozeral. Daredevil ma nikdy nevnítal, viem, že Daredevil je takže Daredevil, Spider-Man, Kingpin a toto, akože viem, toto je, viem, to nie je zvoné, takéto veci, viem, že je právny, to proste také základné veci, ale neviem, to je tým Daredevil, asi nejaký z komiksu. A táto figurka som sa nekúpila, ona mi padla tiež tým Blindbox Mystery Boxov. A je pekná, ale úplne, neviem, či vám chcem úplne odporúčiť si kupovať tie Blindbox Mystery Boxy, lebo tie boky tam nie sú také proste silné, jak v niektorých možných videách ukazujú reálne. Proste niektorí youtuberky vyťahujú úplne dobré boky. Ja som tam zatiaľ vyťahol celkom priemerné boky, ako tá She-Hulk, čo ste videli, ten King Daredevil a ešte nejaké také proste slabé boky, ktoré sa mi toľko nepáčia. Takže, ďalšia boka, som vám bude preč. A ďalšia boka je Dr. Octopus. Tento Dr. Octopus je prvý, neviem, v predchodnom videu, nie v predchodnom, ale bože môj, tak tam hovoril ešte S-ko, keď ukazoval svoju terku, hovoril o tom, že vlastne so mnou tradol, čo to so mnou vtedy tradol? On to ukazoval. On mi dal, čo nie? Áno, už viem, ja som mu dal, čo to bolo nejaký Iron Man niečo a
on mi za to dal nejaký budget a myslím, že 20 eur, ako bali sme si, mohol som si kúpiť fotku, ale problém bol v tom, že som nenašla žiadnu fotku za 20 eur, našla som takto peknú za 17, takže on mi ešte vydal nejaké peniažky, počkajte, dáme dole. Tuto, dobre? Takže toto pokiaľ podľa mňa veľmi cool, myslím, že aj Walter, že sa tiež nevyrába už, takže ja si myslím, že veľmi cená vec za môj bied. Takže, predposledná figurka je asi môj najkrajší Iron Man, tiež ho mám z Pokébox.sk, stránky, to som si objednala, a je to Iron Man Art Series. Tento Iron Man je brutálny cool a je to moja jediná figurka z Art Series nálepkou a proste strašne sa mi to páči, keďže ja milujem proste Iron Mana ako proste najväčšiu mňa postavu Marvelu, hej, myslíte ma. A môžete napísať do komentárov napríklad, že aká je vaša najobľúbenejšia postava z Marvelu. Keď chcete, môžete napísať aj jeho verziu, napríklad tuto môžem povedať, že najlepšia verzia akože Iron Mana pre mňa je asi tá úplne prvá a to je ten, myslím, že prvá bola Iron Man Mark 5, ktorú som dokazoval, nie som si istý, ale ja si myslím, že ten prvý Iron Man bol veľmi cool, akože aj tí ostatní boli cool, takže môžete napísať do komentárov, že ktorá je vaša najobľúbenejšia postava z Marvelu, keď mi napíšte aj vlastne, že aký je to druhý, že napríklad, ja neviem, že Thanos z Endgame, alebo viete, ako to myslím, takže táto figurka je veľmi cool a veľmi som rád, že akože určite objednávajte figurky z Pokébox.sk, ceny sú si myslím, že priateľné, akože keď si kúpite veľa popiek, tak to je celkom drahé, ale ceny sú priateľné a plus v tej krabici máte vouchery a tie figurky sú proste nepoškodené, sú tam pekne nabalené, vedia baliť tie figurky, hej. Takže a posledná figurka je Star Lord, ktorou som si kúpila, už viem, prvú jak sa volá to nákupné centrum s tým, s tou tašičkou ako obrazočkou. Keď si spomeniem, dávam to v tej figurke vidíte. Ale táto figurka je veľmi pekná, film sa nevyrábala, zatiaľ sa vyrábal, som sa o tom smutný. Nie je to z toho druhého filmu. Ten druhý film, keď mám filmu začať povedať, tak ten film bol taký, proste taký, ja mám pocit, že taký proste, nie že bol plný emócií a som rád, že ukazovali tú roketovú akože minulosť, ale bolo to až také, nie že creepy, ale až také nechutné proste, že tam robili tým zvieratám, že nečakal som takúto vec na Marvelu, poviem len tak, nie. Bolo to, veľmi dobrý bol ten film, bol taký proste roztrasený, jak tam bol na konci ten Adam Warlock, myslím, že sa bol, tak ten, oni tam ukazovali že budú ďalšie filmy, alebo neviem čo, no neviem, ale naznačuje sa to, že jak budú noví Avengeri, že tá Kamala Khan, taká tá predateľa tej ruky a ešte niečo, ešte nejaké proste babi, ešte tá učenkyňa Hawkeya, neviem, jak sa volala, neriešime, takže Star-Lord a ešte War Machine budú vlastne ich pičovať, že proste budú učiť, že proste ako budú superhrdiny, neviem čo. A poviem vám taký snippet, neviem, nie snippet, ale proste takú vecičku, že neviem, či ste videli seriál, že Secret Invasion, myslím, že to bol na Disney, tak tam sa ukázalo, že War Machine bol, neviem už o takého filmu, že War Machine myslím, že nebol ani v Civil War, že War Machine, ktorý bol v Civil War, bol ten Skrull, ten taká tá príšerka, čo je vlastne z Marvel, myslím, Captain Marvel, proste tí, čo boli v prvom dieli, proste takí tí Skrullovia sa volajú a že on celú dobu vlastne bol tam Skrull a reálne bol pripojený na nejaké nástroje, proste v nejakom proste inkubátore, neviem čo to je, možno som teraz povedal domov, možno mám v komentároch, keď ste videli ten seriál. A je to celkom také zaujímavé, že proste pravý War Machine bol proste tam taký nejaký proste tam taký zahakovaný a reálne, a proste ten Skrullovský tam proste bojoval medzi proste reálny Avengermi, že to sa môže ešte celkom dobre rozviesť, takže tak. Dobre, toto by z tohto videa mohlo byť všetko a ja si myslím, že som vám ukázal veľa popiek a toto video bude asi 20 minútové, neviem, pozriem sa na to, ale asi ho budem chcieť skrátiť, takže tak. Ďakujem za pozeranie a Kľudne video zdieľať s ostatnými a dať like, odber a zvonček. Ďakujeme za pozeranie.